Dobrovoľný hasičský zbor v Hradnej vznikol odčlenením od spoločného zboru v Súľove dňa 17. mája 1937. Odvtedy sa zboru podarilo vylepšiť techniku aj zrekonštruovať hasičskú zbrojnicu. Zbor pravidelne usporiadáva kultúrne podujatia. Členovia navštevujú detské tábory a materskú školu, kde predvádzajú rôzne ukážky. Zásahová jednotka zasahuje pri rôznych udalostiach, ako požiar, rôzne záchrany či spadnuté stromy. Zúčastňujú sa na rôznych školeniach. Vlastnými prostriedkami si zakúpili automatický externý defibrilátor na záchranu životov, aby mohli čo najviac pomôcť ľuďom v obci.